Takže čaute dámy a páni, z ďalšieho videjka z hry Fortnite. Máme novú sezónu, na ktorú som sa veľmi tešil, čiže pôjdeme možno splniť pár questíkov dneska, ale predtým si dáme menšiu modlitbičku a poprosíme Fortniteového boha, aby nám požehnal, aby mi hra nepadala, nesekala a išla plynule, čiže Fortniteový bože, prosím ťa, dopraj mi konečne normálnu hru, kde mi to nebude padať, kde to nebude sekať a budem si to môcť naplno užiť. Čiže Fortniteový bože, ďakujem, dámy a páni. A na začiatok tohto videjka by som vám chcel oznámiť nejakú novinku. Už dlhšie sa pohrávam s myšlienkou merču 2.0, keďže prvá várka merču stála za figu, nikto to nechcel, čiže napíšte mi dole do komentárov, či by ste chceli merč, alebo nie. Či sa mi oplatí investovať môj drahocenný čas do vytvárania môjho merču. Samozrejme, bude tam moje logo, ktoré mám či už na YouTube, alebo tuto na TikToku a môžete sa pridať do prďáckej komunity Fortniteových alebo Brawl Stars hráčov. Nie, do mojej komunity. Čiže daj mi vedieť do komentára, či by si chcel merch, alebo nie. Hovorím, aby som mohol venovať svoj čas vytváraniu merchu, alebo sa na to vykašľať a vytvárať takéto divno jasné videjka šliaké. Čiže toľko novinky na začiatok. Ideme si prezliť pyžamko, ktoré tu máme. A čo si dáme, inak tento skin je fajnový. Ak si nevidel videjko, jak si za 5 minút získa tento skin, pozri si ho na mojom TikToku, je tam rýchly návod, kde ho môžem mať za 5 minút. Čiže, ukáža sa... Nedá sa upravovať, prečo sa nedá upravovať? Safra prací! Dáme si tu do pankerku, takže dávaj šani. Či slečna, či čo si to... Áno, áno, moja zlata, už ideme na to, počkaj, len si toto zvolíme, že zero builda. Pozrieme questy, aké nás... Kamaride. Kámo, čo mi zostáva? Toto, briefing, armory. To netuším, kde v prdeli nájdem. Defeat Doom, Emma. Toto som mohol splniť, pretože mi to jeden prdola prekazil. Chýbali mi už len 3 políčka, aby som dal dole doktora Dooma a tento quest mohol byť môj. No, takže dnes si dáme Defeat Doom, Emma, Frost or Mysterio, čiže koho si vyberieme prvého, kto je tuto, netuším, ale daj mi track quest a ideme na to. No, takže vybral som si dobrú lokalitku, kámo, keď tam zase bude padať kopu hráčov. Chcem dať dole jedného bossa, samozrejme za ten quest mám 20 000 XP-ček, čo má by som mal získať za chvíľečku, ale keď tam zase bude veľa ľudí padať, to questu budem padať tak veľký makový vyžiť vyles. Čo by som bol veľmi nerád, kebyže po tom questu už idem dlho. No, to asi 2 dní. Takže dáme si tam flopa a inak mimochodom tam je aj jeden quest. Počkaj, toto nebude tá lokalita asi. No vidíme, ale moja taktika je, že by som sa chcel trošičku najprv nalútiť, keďže tam moc toho není. A tuto vidím hneď čestku a tá by sa mi mohla hodiť. Takže toto mi daj. Daj mi juice. Pleskni si juicea, jedného druhého frťana. Chcelo by to niečím dobrým zabiť, ale keď momentálne robíme family friendly content, tak to asi totiž... Aha. Nebude priateľné, ale tak si myslím, že... Hodím po ňom kokosák. Kámo, to bude jaká challenge, že hodím po ňom kokosák. Kámo, nehajte mi to... Iha, 72 nábojov, no to neviem, či je dobrý nápad. A hneď som si dolámal nožičky. Kámo, zas to seká. Blbosť. Dobre, dáme si kokos ešte. Taký fajnový kokosový koláčik a ideme dole. No. Fortniteový boh ma nevyslyšal. Stále to seká. Tak ale ideš tam.
Dobre, najombáme sa teda tejto strandy. Ten tam mám oného šanieho, čo tam tancuje. A ten má zrejme nevidieť. Čo je len? A čo tam skáčeš? Dočkaj ma! No samozrejme, 56 nábojov. Super, to dáme. No probléma, ale ja by som si dal toho bossa, ale zrejme už... Počkaj, ten boss tu ešte je, počkaj. To si zoberieme. Aj toto by som chcel a teraz daj mi toto. No, uvidíme. Či sa oplatí ísť na toho bossa. Čau! Ty kámoš! Evidentne s nimi kámoš. Kámo, nesekaj sa. Aha, takže ty keď si v hentom štádi... tak to je aký predel? Ona keď má tú diamantovú sranu, k nemu sa akože nedostanete. Takto... Neeeem, dopadne, dobre toto. Čo robíš? No nič. Lečná, mohla by si sa tomto brnení už vykašľať, ako? Ja by som si chcel ešte dneska aj zahrať normálne, ale... Toto ste, toto mi daj! Aj na to mám klik. Daj mi toto. Ej, čo robil si mi auto? To sa robí? Šmejt. Aľo, je tu niekto? Kde si? Okej, to by sme mali vybavené. Fajn. Toto chcem. Daj mi toto. Okej, fajn, zoberieme si toto. Nábojov, ktorých nikdy nie je dosť. A tu máme niečo zaujímavé. Skúšame túto srandu a chcel by som toto fajn. No, myslím, že môžeme ísť na bossa, až mi ho nevyfúkli. No, jasné. Aj bože! Tento boss by bol v zóne a to už by som nestihol. Kámo, zabávam sa, o to tak aj vypadá. Núďa. No dobre, ten mi čorov auto, tu som tuším videl ešte jedno. Takže šanio, horsa, hejsa. A ideme na to. A akože tu je jedna kára fajnová. Dobre, dávaj. Dáš pokoj, nemám teraz čas na teba sa s tebou hrať, ajde na bossa.
bolo, aké sú lenivé tie auta. Nešli minulé sezóne tie auta rýchlejší. Ani na teba nemám čas, zmizni. Ja idem na bossa. Hráči ma nezaujímajú momentálne, mňa zaujíma len boss. Kámo, druhý. Kámo, odné to auto, jaké lenivé. Bez turba nejde, bo rýchlo ani bohov. Aha, pozri. A došlo turbo. Šani, naparkuj ti ne do garáži, nevadí? Pam, betóny, nezájem. Čau, Zoši. Nemáme tu fidlikanta. Zmizol! Ja ti dám mysterio. Tak to dostane na prašinu. Takto! Jo, vy ste dvaja! Výborné! Kámo, vážne? A ešte aj hráč. Hod. Ej, dole. Ďakujem za náboje. Toto by som si zobral. Díky. Výborné, toto som nechcel. Nevadí. Ďakujem. Ja si myslím, destroy objekt with opponent war machine. No počkaj, ale... To tu mám zás, ja som myslel, že... Počkaj, ja to je ďalší quest, čo musím spraviť, tak to musím ísť do tej druhej lokality. No dobrož, kámo, ale toto... No tak toto bol ľahší boss, jak hen ten, čo som čakal, že bude. Ale tak nevadí, jak ten... Istotu. Ty sa nabí. Fajn. Máme tu niečo zaujímavé? Počkaj. Čo to tu máme? Ja vím, že si tu. Nevadí. Ale dobrá hra to bola. To sa mi ľúbilo. Čakaj, ale neviem, či nepa... Ja mám takú ľúbeho tušáka, že... Toto je zlé místo a... Zlé místo... A tu bude boss. Ten, ktorého ja nemala rada, ten bossa.
ale najprv spravím takúto špinavosť. Ja si to tu prešmejdím, hej, tých chlapcov necháme, nech sa vybláznia. A ja pôjdem na to špinavo takticky, hej. To mi dá. To chcem, nezaujímavé. Je tu volačo. Ale ozaj len toto, ja by som potreboval toho oného. Jak sa temu nadáva? War Machine Specialidej. Je, niečo mi tu svieti, počkaj, ale... Niečo mi tu ukazuje stále hráča, kde je? Neviem, nezájem. Pekne! Kámo, dobre veľa dobrého kvéru si mal. Tak ale čo? Koľko? 42 XP-ček ti zostalo. Vlak čo nevytrapí? To hneď? Budem mať to šťastie, alebo nebudem mať to šťastie? No jasne. Haló? bol som rýchlejší, ale... Noc. A peček mi teda neostalo, ostalo mi 41 na to, neviem to, pane, dobre je, pane veliteli. Takže by som sa mal tejto lokality, čo nechlišie zdekovať. Kámo, furt má 41 HPček, furt má 41 HPček, to nie je dobré. Bože má chlapci! Dobre, pohode. Kámo, tak toto je. Toto není dobre. Kde si ty holub? Kámo, 41 HPček a naháňam chlapika, čo má tú onú srandu na chrbte. Ale tá sranda by sa mi zešla, takže mohol by sa ten chalan vrátiť. Kde si? Ale ona ma trafila, a však ja som ti pomáhal. Zradila ma. No to sem padá málo hráčov, všetci robia questy, tak padajú na tieto 3 místa. Keď questy porobá, nebude to nikoho. Počkaj, ale kde je ten šmejt?
dobre, ale... Tam je papšajt. To si podám neskorší, ale teraz by to chcelo... Menší loot. Kámo, tak táto oblasť je dobre chudobná. Fajn, brokovnicu s 10 nábojmi som našol. To som frajer, s tým zachránim celú hru. A trápte s ním. Á, čo som tu našol? Dáš pokoj! Moje! Dovolíš? Nie! Aha, je to spravil aj quest. Výborné! Fajn. Kámo, to bolo pekné. A všetci idú sem, nejdete preč. To bola špinavo, čo kámo? Ešte je tu volado? Fajn, tak toto som nečakal, že sa stane. Daj mi toto. A ešte by som chcel toto. Výborne, výborne. Toto ma celkom potešilo, lenže aký damage mám tam, že doktor zem to čo je vlastne. Fajn. Dobre, čo vymeníme, keď tu máme toto? Nie, daj mi toto. A mám to všetko nabité, alebo keď nie, tak to by bol prúser jak rampa. No dobre, ale ako čo chill. Tu mám niečo. Náboje. To sa mi hodí a uvidíme. Čo mi z toho padlo? No, môže byť. Daj mi toto. Počkaj, počkaj, tak toto spravíme, že change. Komplet to vymeniem. A čo to tu je? No, mám tu ďalšie, dobre. No dobro, že ale čo chill? Jako, a jak mám spraviť ten quest? Čo je to vlastne tým oný? Doom, opponent with Dr. Doom's Arcane Quetless Mystical. Mysterio. Monarch. No nevadí, ja na to dojdem, čo to je. OK. Máme dole. Aj náboje, ty sa budú hodiť. Aj ďalší dole. Ďalší dole. Čo čil? Kde čil?
Kde hlavne, čili ako čo mám toto spraviť? To je voľaký komp. Som vedel, ja som ten komp nestlačil. Tak ideme sa pozrieť, čo ten komp mi to káže. Že alebo to bude zase ten hnusný shadow briefing. Neviem, ale... Haló? Zešlo by sa mi auto. Zapadá mi sa na hráč. Au, kámo, už krásne si lak. Budem sa tak voziť krajinkou. Aaaa, máme cestičku. Čo by som tu tak... Ďakujem, nemá zač. To bolo pekne čistá prácička. Idem. Tady niečo máme. Ó, než hovor, kámo. Že by toto ono bolo? Tu kroku chcem? Alebo to je jedna sranda, či to je jedno, keď máš. To je asi jedno, ktorú máš, ale... Ja už asi vím, čo mám spraviť, počkaj. Destroy objekt. Či oponent, ne? Aha. Tak toto rozhodne vyskúšam, takúto srandičku. Haló, hoši, kto sa potujme dobrovoľne? Ja by som to chcel rád vyskúšať, našol som si nové hračky. Ja by som si to chcel rád vyskúšať, haló? Hoši, je tu niekto? Bacha strom. Chlapci, našol som si novú hračku, hádam mu takto. Dáš dole. Chcelo by to ďalšie auto a lepšiu cestu. Ja to potrebujem vyskúšať, neviem či na to nie je náhodou aj quest, ale tu mám ďalšie auto. Ajaj, ajaj. Preč? Sani do auta. Poznať si místo. Lebo nevíš, kde si. A kde som si to označil? Takže ideme na to mistečko aj s tými novými hračkami, čo mám. Tady to krajinkou sa povozíme. A tam sa strieľa. Dočkajte ma, hneď som tam, ja si to chcem len vyskúšať. O tak, hada mi to nepokazíte, chlapci. A, počkaj, tu máme jeho. Au.
Ale no tak! Tak tie nové hračky nevyšli. Kámo, ty čo máš, aký skin, hej? Takže ak sa ti dnešné videjko páčilo, lajku, zdieľaj, odoberaj a vidíme sa pri ďalšom bláznivom hernom videí z hry Fortnite, kde budeme pokračovať plniť ďalšie questy, takže čau!